No, tak tu vidíme, ako sa Ďusi snaží vyťahnuť veľrybu. Tam je za Pozri, už aj druhý. Ja aj to ti... To sa ti on tam zaplietol. Oj. Pozrieme sa, čo tu máme. No. Je pekný. Oj. Aj. Aj. A je to tu. Si mal predĺžiť. No. A úlovok je tu. Úsmev, prosím. OK. No. Tretí dneska, kurva. Pekný ma, co? Ale podľa zvonka. Takto som aj ja chytil, presne. Za líce. Presne takto dáko. Krásnu má papulku, že? Že daj jazyčkovú. Zahlás divákom mieru. 44 ako Ford. 44? No dobre. Tak bye. No. Ako to robia furt. A?